3-0. Takže je to viac, možno teším. Tak to je pravda, oni hrali naozaj dobre tú prvú tretinu, my boli tak nejaký živážení a mali tam aj nejaké presilovky, to sa tak trošku dostali do zápasu a tá tretina bola akože určite prospech ich, ale dobre, že nedostali, teda to bolo dobre 1-0 či podrobne, ale tá našťastie to bolo iba 1-0, takže to dobre, že nedostali viac gólov, no, bo to je 1-0 tak zlomilo, ale našťastie sme boli stále v hre a myslím si, že postupom časom regulovali tú hru a už to bolo hlba alebo trochu. Zlomil si to ty tým svojím gólom na 2-1, ako si ho videl, pretože možno bol trochu ešte šťastnejší, bola to pomerne ľahká strela, ale zase dobre mierená. Tak ja sa pri nás dneska som nemal nejaký svoj deň a nedostal som sa ani nejak do šanci, takže ja som jediné, čo som mohol urobiť, asi som mohol iba vystreliť a ako dobre, bolo to šťastný gól, ale nič som tam asi ani mohol ani urobiť, takže som rád, že tam skončil v bráne a vlastne to môže byť vedenia, takže ešte nám to pomohlo. A si umieril do toho trošku hore na lopatku? Tak ja som sa snažil hlavne vystrojiť na bránu spoza hráča a neviem, či tam bol náhodou aj nejaký peč, už by som klamal, ale bránkár to asi ani dobre moc nevidel, takže určite keby to vidí, tak to určite chytí. Vo všetku mám trošku nižšie nohy, napriek tomu, že to bol dôležitý zápas, čím to trošku bolo? Neviem, ťažko si to nejak vysvetliť, ale jednoducho 20 minút naozaj boli nejaký si taký zaspatý a myslím si, že tak sa potom do toho dostali do zápasu. Dobre, že sme hrali, som dobre tých 40 minút, na to dneska stačí. Frankár McIntyre sa zapísal dobre do mužstva, dneska ďalšie víťazstvo podržal vás tam, že to je tretine. Tak je pravda, dostával málo gólov, chytal naozaj dobre, takže dúfam, že aj on keď prišiel, tak chytil nejakú seba dôveru a teraz bude na tom pokračovať. Ste späť na tretej priečke tabulky a ten vrch je neuveriteľne našlapaný. Je to naozaj vyrovnané a vyzerá to tak, že to bude ešte dokonca tej základnej časti sa tam budeme vlastne byť, takže aspoň to je zaujímavé. Keď sme presilovali, čo som tam strieľal, tak nám to padlo. Potom mali sme tam viac šanci, sme si povedali, po prvej tretine my sa musíme trošku zobudiť a hrať. Lebo každý vie, čo hráme, že v tej tabulke je to nám to a dneska sme si prišli po 3 body a podarilo sa nám. Šťastie s Bolenčanom v tej prvej tretine, že neprehrávali vyššie na rozdielom sa. Ako mali aj oni šance, aj my, a podržala nás super bránka, ako sme aj im ako dali gól 1-1 a prevzali sme zápas do svojich rúk, takže sa nám to podarilo. Ako vnímate to, že vaše mužstvo nie je oslabené od tých hráčov, ktorí vlastne išli reprezentovať? No. Tak na to neviem odpovedať, ale tak určite Trenčinu chýbajú tí starosta, Lovenský, to sú hráči vlastne z prvých line, ale nejaká zvolen, keď bol zranený bez dobrých hráčov, tak vtedy sme sa zamkli, takže na to bolo masíne. Bolo motivácia najvyššie, že sa hralo od tú tretiu priečku, hoci to tam teda tak natisnulo, ale zaustavili ste. Tak pre nás je už každý zápas, ale vlastne dokonca chceme byť čo najvyššie a musíme hrať. A každý zápas vyhráš čo najviac, dneska sme prišli, vyhrali sme to a spolu si zrokom. Potešilo, keďže po tých dvoch prehrách vlastne tam boli samostatné a vyskrcia sa tým dvoch prehrách, takže to Hej, potešilo to vraj, dneska mali sme tam ešte ku koncu nejaké šance, vyhrali sme, dali sme 2 góly, vyhrali 3 body a spolili sme tam. Peťo, pri tom gole sa tí štyria hráči Trenčína rozostúpili, ako by čakali prihrávku, ale vôbec nestrelili, takže si to permanentne nevidel. My sme si už aj povedali, že pri tých presilovkách sme mali prestať vymýšľať a Jožo Kováčik mi to tam perfektne prihral a skúšal som streliť a padlo mi to tam. Predsa len trocha seba reflexie do tej prvej tretiny. Pripravujete sa na ťažký zápas na trenčianskom ľade a toto asi nebolo tak, ako si to predstavili. Čo mu to pripísať? Neviem, proste neviem na to odpovedať. Máme tie úvody nejaké zaspaté po svojej dobe a musíme na tom popracovať, lebo v play-off proste keď dosnáte gól, ktorý to si nemôže byť rozhodujúci, takže musíme sa viac nakopnúť a takže verím, že to tako vylepšíme a pôjdeme iba horšie.